Hanka. Hanka moja. To som si veru o tebe nemyslel. Vieš? Čakala som ťa 14 rokov. A tuto Miša poznám iba 7. A veď ty sám dobre vieš. I to treba spraviť, i to opraviť, i tamto porobiť. A páni ti veru nič neodpustia. Veru? Páni sú všetkému na vine. Veru. Páni veru. Hore brej, voda beží! Privilej mi, kto si leží! A keď leží, bodaj zaspal, aby ja ho pri nej dostal! Ej, páni, počkajte. Až počkajte! Dobrého zdravia. Posťažovať som sa prišiel. Počúvaj ma dobre, Pane Bože. Aj keby si to všetko už dávno mal vedieť. Teda, byť som sa bil, ale nikdy som slabšiemu neublížil. Neoklamal som nikoho, nezradil nikoho. Vždy som vo všetkom vernosť dodržal. Veru aj kradnúť som kradol. Ale iba pánom. Ale všetko som rozdal chudobe. Aj na zbojnícke chodníčky som sa dal iba skrze pánov. Sám dobre vieš a vidíš tam zhora, čo je tu za bieda. No, toľko je teda na mne tých hriechov. Skoro nič. A ešte aj frajerka mi je nemerná. A otec mi dal po papuli. A bratia, ani sa nepýtaj. No, čo ty na to? Nič. Tak predsa s nimi držíš. Veď ja tým pánikom ukážem, všetkých ich vypálim. Aj teba, Pane Bože, naučím po kostole vyzdať. Pržalicu!